Ale ja sa viete, čo nás čaká. Zase ice cream. Dobre, teraz už budeme mať skill, už skrátka sa musím naučiť toto hru baviť. Nepozeral som si zatiaľ žiadne videá, takže by som mohol si nejaké pozrieť, aby som niečo vedel. Napríklad Fortyho, aby som to vedel. Ježiš, to si prepneme už, lebo to sme už videli. Ak ste to nevideli, tak si pozrite nový part. Ježiš, ja som s omylom strelil. Ja by som fakt potreboval vedieť, keď som... Ježiš. V tým pomaly pro a to ako hotovo. No tak už peš preč, yes. Už ide. Going to kill. OK. Ja som sa teraz troška sústredil. Ono sme tu znova zas. OK. Tu máme niečo, hej. Poďme. Ja viem, že je to druhý part, ale dajte mi zase čas. Zase potrebujem čas. Gráte. Gáte. Viem, ale potrebujem ja čas na tú hru, lebo to je hra, ktorú... Ktorú si musíte zapamätať, jaký postup a teď ja ani postup neviem. Ja nič pomaly neviem o tejto hre. Chápete to? Ani to nejde otvoriť. Takže ja sa ani už nebojím, lebo som to bavil. Tu nič není. OK. Takže tu nie je nič, tu skladka musíme iba priniesť veci. OK. A najlepšie na tejto hre je, že vy bežíte rýchlejšie než v Granny. Takže ideme kafíčko. Keby tam niečo bolo. A som bol rád, že ste dali. I know what you said. Tu nič nie je ničo.
som si mohol zobrať ten prak. OK. Going to kill some kids today. I'm looking for the chump chubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun. To nejde, takže to si zoberieme prak asi. Ideme kafíčko. U kafe musí niečo byť. Ja toto hru úplne neviem, jak prejsť. Neviem nič. Takže ja by som si pozrel nejaké videá a až potom ja začal baviť nejak. Že je fakt. No tak, to skočíš. Áno, skoč to. Víš, ja som normálne. Teraz si idem von. OK, nič nemôžem zobrať. Nič. Nie sú žiadne veci. OK. Aha, tu sú nejaké veci. OK. Nejaké za reklamy. Aha. To viem, že z pásku môžem zalepiť. To chápem. Nechápem dvere, kameru, ďalšie tieto. OK, to sú nejaké také. I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump chubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun. OK. Nic tu nie. Ja som sa práve teraz strašne sústredil. Ja vôbec neviem, ako to robiť. Takže ja prvé musím nejaké... Jasne. Tu sme v garáži. Ja viem, že v garáži tu má byť jedna taká vec. Není nič. OK, ale vieme, že tu je dodávka. Dneska to bude skôr hľadací diel. Preto, lebo...
Tu potrebujeme nejaké kľúče od dveru. No dobro, to vidíme. Tu není nič, nechápem. Potrebujeme kľúč na toto. Tu nemá nič v dodávke. Nedá sa nič otvoriť, iba mapa. Nemôžem. Nechápam, kde to zmysel hry. Nie sú tu žiadne veci, tak ja nechápem. Skúsime okolo neho iba tak prejsť. Aha. Ja sa ho strašne nebojím už teraz. Ja by som ho skôr zabil, než by som sa bál. Nechápam, prečo by táto hra mala byť báca, alebo nejak tak. Ak chcete nejaké to hry a niečo také, tak ľudia môžem natočiť, len ja... Ahoj. Skúsime ten automat. Tento. Nemôžeme. To ani nemôžeme otvoriť túto veľkú bránu. Ja z tej vyšiel asi. Tak ja to je pravda. Ľudia, napíšte mi do komentára, že čo mám spáliť, alebo ja si skúsim pozrieť video. Ja som povedal, že dneska to bol taký hľadací deň a nič som nenašiel, takže zatím čus.